Hello, hello. Tak ja to naravná kúkavé ďalší replay. Musím povedať, že za posledný, za posledných pár týždňov došlo fakt málo, fakt málo, takže... E, keby sa niekto dielil, prečo nejsú replay, no lebo mám, nemám veľmi z čoho vyberať. Takže musíte hrať a musíte poslať replay, pretože... není veľmi kde a čo. Komentiť a nahrať, tým pádom musíte sa vácej snažiť. E je to vaša vina, hej, tak ako ak, ak to na streamie, tak tentokrát, e takto, no. ja sa teraz normálne pozerám na to, ale ak mi sa to nahrávanie, toto je. Je tam main proces ono to, ono to vyzerá, ako keby, o loďka neplá toto, to, to, čo tam už no dobro. Vráťme sa teda k tomuto. K tejto tu hre. No, vidím, že ako náhle je pre okno. Že to seká oni ten raid. On to zistil, že ako náhle je raid na pozadí, ako teraz počujete. Tak to... Reálne robí bordel. Neviem prečo, ale robí. No, chlapci hrali spolu uh, Achalous, LD. Ja neviem, ako to číta Sorry, kámo. Ja to je ráno, ja mám kávu a... a... Slepí som a jazyk sa mi ešte mota. Je tak na ráno tieto replay ja mám rád, ale akože kúka že sa kúkňam, kto čo dobre zahral, ale... Hovorí mi, je to fajn nakomentovať, akým ja zabde vôbec, nesom rozobratý, tak ešte mám sem ani polku kávy teraz. No, <coughs> každopádne, uh, neviem prečo zase v replay nevidíme nemákov. Takže to, to, zase akože, to je nejaká nová fičura od VG posunú dobu. Zorkyho ho stretnúť nechceme. Na fajte nie určite ne. Za nimi je Satsuma, to by bola dobrá farma, ale za nami Ušakov. Mm, ešte Anapolis pred Satsumou. No, tak to je pekná divízia super lodi. Podľa toho, že nevidíme nemácky tým, ako keby v tabulke, tak vidím na tej minimape Thunder, GKčkovo, Púrcov, Haaland, tam je nejaká ponorka. Mm. Celkom zaujímavé. No. Čo s tým Zorkim? To úplne neviem, jedine utekať. Keby tu bol nejaký reálny krížnik, ktorý by akože pomáhal stelať zorkyho, tak malo by to zmysel, ale... Keďže my tu máme vlastne len bitevku, Edgar odišiel preč. A Porto bráni C, a je ďaleko, tak tým pádom... ...akože nič s tým v podstate neurobíme. No zorky nám spotne torpeda komplet pre Ušakova. Mm. Zorky samozrejme dostane prd z tých torped, pretože to sú torpeda, ktoré sú hobiné, takže to dokáže trafiť len uh, krížniky, bitevky a lietadlovky. DDčka sú s tými torpedami úplne safe. Takže je to, je to celé špatné v tejto chvíli. ...pre nás na tejto strane. Mmm, Achelos z Ušakovový horí, áno. <skrý> ako, no neviem, ako sa to hralo Achelosovi, ten Ušakov, ale... ...ja som to bol na streame... alebo hral som to na streame miliónkrát a fú ty vole, ja neviem, tá loď... A ...je to, je to také zvláštne, že ani, ani ten Ušakov, ani tá sekrie mi proste nejde do ako tie riedenávských. Neviem, v čom konkrétne ten Ušakov by mal byť lepší ako Kremlin, keď ten Kremlin proste vydrží viacej tým, že nemá také veľké HP, nehorí tak brutálne veľa. Pak ten Kremlin mne osobne pocitovo znesie viacej to, že už 4 salvy dokáže dať presnejšiu salvu salvo, sa má, no ja neviem. Medzi no to má celkom krivé dela a na to, aké sú silné, tak ja neviem. Dobre, toto to bola dobrá týmová spolupráca, pozri sa. Ale chvíľkové hranie Ušakov skoro mŕtvý, no to je proste, povorím to. Nechcem si úplne, neviem, aký máte názor na Ušakov, ako ľudia napíšte dole do komentáru, ale ja z toho Ušakova som asi taký, ta, asi sklamaný. A ešte horšie sklamaný som sa z tej Sekiriu, no. Asi by som čakal proste viacej od tých ľudí. Na Tyr 11, podľa toho, čo už tej hre je, určite áno. No sa ma dostala torpeda, to je akože niekde sme urobili v podstate tie HPčka, sme niekde vyrovnali na tých dvoch bitevkách, alebo super bitevkách. Um. Ušakova bolo vidno, takže zase Anapoli za zorky, to je fakt nechutnosť. Um. Tam, tam, to proste absolútne není dobré. Najhoršie je ten Zorky v tom dobrý pade, pretože ako ten Anapolis by sa ešte teoreticky, keby chytil torpeda, tak dá sa proti nemu hrať, ale... Čo s tým Zorkym? No... U toho Zorkyho je to problém, pretože Zorky mu fakt... Torpedami ho nezabijeme a delami ho nemáme šancu ústrelať, takže... Nelen teda, že poníze je slušný klan a ešte k tomu má za sebou aj Anapolis, to je, to je doslova, že vystrelil sa rovná samovražda v tejto chvíli. 13,5 po je torpeda a ideme, ideme sa tvariť teda, že už ako nám, nám, do nich toho pol kilometra vpláva, kým tam dojdu. No bolo by to super samozrejme, keby to tak bolo. Hmm. Už dec. Je mi Trvalo to 5 minút. Hovorím, to, to tá loď proste nevydrží ani hovno. I, bola silná zostava proti, to takisto uznávam, ale pfú, ty vole, ako na to, na to aké to má HP na to čo by to malo vydržať. Proste nič moc no. To je, vždy mi to pripomína tú pesničku z všetko čo má. Ale. Torpeda zasa. <coughs> Spotovzorky. Na tú sacomu. No uvidíme či tá sacoma sa do nej dotočí. Samozrejme, hráme Yuanga a máme tam nového veliteľa, takže ono treba ešte dve torpeda trafiť a bude skill navyše. To znamená zrychlené torpeda plus jeden reloader. Takže dve torpédka a bude to dobré. No, čo to sa chcema? No to vyzerá, že teoreticky by... No, poď. Jeden kus. A druhý kus je tam. Dobre, dobre. Tak reloader nám pribudol, torpeda máme o niečo zrýchlené, takže fajn. Sad má ma rovno erko. Akože komplet. Opravený, Anapolis stojí za ostrovom, stále ho bráni z No, toto je hodne ťažký úvod, popravde. Ako keď si pozrite aj tú minimapu, ja to možno zväčším, tá minimapa proste úplne jasne hovorí, že tady je cesta zahatana, Koniec. Toto to sa fakt dá len trpiť z diálky, tu sa nedá nič iné robiť. A držať sa absolútne mimo radaru od Anapolisu a, a tak, aby nás nenašiel Zorky. Zorky je brutálne rýchly a hovorím, v kombinácii s tým Anapolisom to by proste bola samovražda. Takže ako treba fakt odtiaľto to ísť akože kade ľahšie. No máme tu tri bitevky, ktoré by sa dali teoreticky torpiť. Jedno z toho je takže asi teoreticky aj Hydro by tam mohlo nastať. Problém bude s tým Zorkym, tým, že stále chodí tak pred nimi, že už dvakrát torpéda, tie torpeda išli z neho, tá jediná výhoda bola, že tá Satsuma teda akože nemala v podstate tým, jak sa tým, jak bola otočená, tak nemala veľmi priestor na manevrovanie. Pozri sa, zasa ide zorky, pôjde dráho na torpeda, takže zase tie nemáci vidia skôr. Aj napriek tomu, že majú spod 800 metrov. Čož býva niekedy hodne nepríjemné, popravde. To je to, čo, to, to je to, čo ja som komentoval, že... Odkedy dali yuangový reloader, tak odtedy je to proste problém. A máme tu Anabolis. No, 10 km. No, je tam reloader. Je tam boost. Torpeda smerujú na GK, My teraz ideme čo Puerto Rico. Dobre. Gekačko dostalo torpedo na čumak s Fladingom. To bolo dobre znova trafiť a hlavne Anapolisu sa zbaviť, to je ako... Ja máme voľný priestor na tie, na tie, bitevky, no. Anapolis to rovno stočil. Ťažko sa, ta, ta, ťažko akože vymyslím lepší komentár v tejto chvíli, ja sa ospravedlňujem, ale to je ako to, to je... O, tak hodne ťažký úvod a tak to treba hrať akože doslova, že s rozumom. Lebo inak ťa, inak ťa tu fakt rozstrelajú, zabijú že aj napriek tomu, že ten Yang proste je schopný akože potorpiť tie lode. A, je tu radar, no. Je tu radar. Tu vidíme, či aspoň porto chytí medzi tým torpedami, tu budeme doďovať. A kajtiť, a kade, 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 kade čo? VS poď. Na porto vyzerali tie torpeda pekne. Tak, dostalo 2-2, dobré. Aj s floodingom, super. Výborne, GK dostalo to tretie. A opäť flooding, to je dobré. No, toto už je ten problém. Anna Poliza radar, chvála Bohu. Že síce sme pod radarom a sme pod ním hodne, hodne dlho, ale... Anna vyskúšal salvu. Teraz budeme mať kľud. To nebolo na Anna dobrý nápad, použiť, použiť proste f -ko. Pokiaľ tá lod nejde akože konštantne nejako, pretože to je úplne zbytočné odpalenie full zásobníku preč a tým pádom čakáš a nemáš čo robiť. Dobre, Edgar využil Anapolisov Broadside, niečo mu zobral, to je fajn. Jako my máme 10 minút predených a 149, 150, nech to zaokrúhlim, ale... Jako úvod, úvod velice taký, že... Človek by si predstavoval, aj e, akože väčší vejvar, než by bol hodne špatný, sa torpe trafený z Ujanga, si volo, to som nedal za pol roka. A <laughs> to je pravda, odkedy fakt má reloader, ja neviem. Tí, tí, ľudia mi dojdú jak, jak na Halandovi. <coughs> Pardon, že dáš hm, torpeda, ktoré majú 90 uzlov, a je jedno, aký majú damage, ide o to, ako má brutálnu rýchlosť, povieš si, že hm, kámo, tak to je úplná šupa. Nikto sa tomu proste nemá šancu vyhnúť a a nakoniec zistí, že ty pošleš tie torpeda na nemácké lode a oni tomu normálne do, pomali pomaly st z toho torpeda, že úplne v pohode a hm, tak to je super. Je to také, no. auto o to, Jojenka, mi to dojde úplne rovnaké na to, že torpeda majú neskutočný spod 800 metrov. To znamená, že to torpedo reálne nemá vidí 800 metrov od lode, pokiaľ nemá nejaký špeciálny skvíl na to a podobne od kapitána a blablabla. Bla, bla alebo nemá aktívne hydro, tak tým pádom, takže akože, to, to je fakt priestor, kde by, kde, kde by sa tým torpedám nemal vyhnúť ani omylom. A ide len o tú vzdialenosť, z akej pustíš torpeda, aby tým pádom, aj keď sú pustené na úzko, aby, aby ten e, to, od seba odchádzajú, ten rozptyl, ktorý majú, nebol vlastne na konci až taký veľký. To znamená, pokiaľ to nepúšťaš jakože z doslova 13 km, tak by to malo byť vlastne v pohode, ale ale, hej. Mne sa to proste odkedy tam reloader sa mi to prestalo stáva, tak neviem, kde je problém. No, my ideme do smouku, gk sekundárky, LTT. Alan nám odišiel, takže tu bude asi pokoj. A na poli zalezol tiež. Torpeda stále na gk vidíš už aký je ten hostil pri tých, pri tých 11 kilákoch, odkiaľ boli púšťané, že kým to na neho dojde, pozri sa. Hej, bum bum, dve torpeda, dvakrát flooding, to je hodne dobré. Je hodne dobré síce, ale... GKčko opravené, tam, tam, tam by sa celkom hodilo to proste zapáliť. Bolo by to tzv. výhodná ponuka pre pána v nemeckej loďke. Nosácova sa vám tam niekde vracia späť. Gekačko sa vám tam vyčilo. Mne sa zasekla tabletka v chrku. <laughs> au. Normálne má to tam páli, lol. Žerem na ráno vitamíny normálne a sa mi zasekla nejaká ta tabletka v krku. Fuj, tak bol. Aby som to niečím zajezd, ale ešte som necvičil, takže nemôžem. Ani to nič také malé nemám. Dobre, tandeme mám tam ešte ide. No takto pekne, akože bratr vražedný souboj, hej. CSM vs. prdi, pekne. No, No, toto, no. Osobne tu by som, ja by som presne do tejto situácie dával ten reloader. Osobne, hneď by ho tam pustil, pretože oni budú, oni budú v sebe, On, oni budú rovno akože tesne na sebe tie dve lode. Takže ja osobne by som asi to zboostil a rovno to reloadoval, ale uvidíme, či si sa takto rozhodol. Pretože toto je taká tá situation, ktorá by mohla proste fungovať. A bolo by to hodne dobré. No, ešte Haaland na doklepnutie. O, tak poď. Už ten damážik už začína byť pekný. Ne, že by tých 149 bolo málo, ale... 180 je dobrých a mám taký deum, že teraz si ešte k tomu prihodíme pekných pár desiatok tisíc. Uuu, paradinda. Tak, 224. Dobre, GKčko opätovne upravený flooding. To je vybavené. Nie, to je to, čo hovorím. Tu už to je to, čo som povedal, že aby som tam už reloadoval. Keď som takto vedlo seba a mám takúto fajnú šancu. No čo? Halandet, Gekadet. To by som asi už neriešil. Poď. Treba to doklepnúť. Dobre, Halan bude mŕtvý. Super. Ešte to Gekačko s tými 600 HP. -čkami. Nech si urobíme aj nejaký ten klíče, keď máme také brutálne skore. Škoda, Gekačko vyžrali, to nemá. No, ale ideme Thunderera strelať deličkami, dobre. Ide na neho miliarda torpec, takže pohode, reloader ne nepoužil si. Ja osobne by som asi, hovorím, niekde tam dával, ale... Ale do doteraz máš zahrané dobre a, a ja som s Jankom fakt odkedy, odkedy má reloader... To je aj to, čo som hovoril ešte na stream, hovorím, videl som, že mi došel tento replay vtedy a hovorím, že kokos, tak je ako tu, každý s tým Yangom ešte na streame píše, jak sa im s tým dobre hrá, aké je to dobré, aké je to super, ešte s novým veliteľom, nejaká úplná šupa, a kedy dojde Kunming a čo to bude a bla bla, bla. to je prebustený Yang na 11, keď dojde samozrejme. Ale tak predpokladám, že ako ešte mu to chvíľku potrvá, kým, kým ho nasadia do hry a zase to pôjde cez klasiku, zase cez uh, ten uh, Majak šialený a podobné blbosti, takže chvíľku si ešte počkáme na to. A ja si hovorím, ja zoberiem Yuanga a ja fakt nemám šancu v tej hre proste toto spraviť ani omylom. Ako tie lode idú odo mňa a všetci utekajú, alebo je tam miliarda radarov, dedečiek, že proste tam fakt není koho torpiť a že môžem akurát tak robiť súboj s dedlami. Perfektný kill, výborne. Tak 291. A, a... ostal, ostala proti nám len divízia Ponis, to sú tí traja, z, z Satsuma a Anapolis. Takže hezky, hezky. A to si práve hovorím, že, že nechápem prečo ako s tým Yangom ja mám úplne, ale že fakt úplne špatné to, to, to... Byť v tom Yangovi ja, tak ten zorky za Napoli sa idú po mne, doslova, že zabili by mi moju bitevku za mnou, tak pôjdu po mne. normálne, neže sa takto otočia a pôjdu preč, ne, rovno po mne. Pretože by nechceli, aby som utrpel sacmu. To, to, to by tak presne dopadlo. A akože Yang neuteče zorky mu, keď zorky z buzdanie omylom, takže... Hovorím, to ja mám bohužiaľ na toto strašnú smolu. Ja potom musím fakt akože robiť dedečko vs. dedečko fighty a... Nemám šancu si potorpiť, neviem prečo to tak je, ale každopádne ja sa strašne teším z toho, že vy máte ten priestor, pretože... Fakt tá loďa s tým kapitánom aj teraz to je vidno. Proste tie torpeda, ako sú neuveriteľne silné, vždy boli silné, vždy tá loď bola úplne, úplne úžasná. Tam tam, tam v podstate Juang sa hrával v klanovkách s radarom pravidelne, takže potom ho donerfovali, lebo že to bolo úplne v podstate brutálna kombinácia. Ne, a absolútne nevadilo de facto, že, ne, uh, že v podstate uh, nevytorpíš dedečka, pretože ty si bol schopný hustrelať reálne s tou loďou. Tým, že tam neboli všetky tie healovacie srandy typu Halanda, Smalanda a podobne, Ragnara a bla bla bla. Takže ty si fakt vedel doslova do písmena v podstate akože uh, dedečka ustrelať delami a tým pádom tý, tým pádom uh, tie torpeda ti úplne stačili na tie ostatné lode. Potom to samozrejme donerfili a bol pokoj no. Zuyanga proste spravili proste kravinu a hotovo. No, torpeda nám jedni idú na uh, Satsumu, troje nám idú na Anapolis do tej do tohto. Anapolis dal salvu. O, ale chytil torpido kamarát, fajka. A ďalšie torpedo ho vybaví. Easy. Jak by povedal, peasy, easy, easy, easy. Toto bolo veľmi dobre s tými torpedami, veľká pochvala. Tá sa má už na konci, asi ne. A 9-5 bodíkov. Podľa minimapy sme traja. Živí ostali, to znamená Yu-Yang Yamagiri Ponorka im žije len uh, Satsuma a Zorky a minúta do konca. Rozdiel skoro je taký, že nemajú šancu animácii proste vyhrať toto. Ja sa ospolním, prečo toto zasa seká, ty vole na tom replay, nechápem tomu. Či to, či mu bol nastavený proces alebo niečo. Neviem, prečo toto dosekalo. Uh, a ešte aj ponorka nám zomrela, no hezky. Neviem, prečo sa to dosekáva na tom replaye aktuálne. Že ako náhle prepnem okno z hrou, tak proste ten replay vyzerá, keby nestiaľ procesovať, neviem, neviem, robí to len keď zapnutý raid do pozadia, no tak to je na ráno. Budeme s tým musieť niečo urobiť, každopádne 48 sekúnd dokonca a ono aj keby sa, aj keby zabeli Amagili, tak aj tak to nič, pretože uh, ako náhle nám prežije Yuan, tak ten bodový rozdiel je tak obrovský a tak veľký, že tu není absolútne o čom ako dopadne tá bitka. Uh, skore 309 tisíc je neskutočné, akože 300 litrov dať s Yuanom, 21 torpéd, ja si myslím, že to už absolútne je o čom. A asi vám je úplne jasné, že toto, je proste, toto muselo byť na replay. Pretože tu je presne využite toho, to aj potenciál toho dedečka, aj potenciál toho kapitána nového. Bolo vidno, že ešte to zrýchilo torpeda, ešte nám to hodilo ten reloader navyše, to znamená spotrebný dopomok. Takže úplná, úplná pecka v tomto prípade, absolútna pecka, to skoro hovorí same za seba a ja teda takto, takto ku koncu fakt jediné, čo mne ostáva povedať je, že, že proste gratulka veľká, pretože 309 s Young je doslova, že môj vlhký sen a to musím povedať vážne, ja to DDčku úplne milujem. Takže kiež by som si aj ja tak dobre zahral s Yuangom, fakt. Veľ, veľmi ma hnevá, že proste mi to nejak nefunguje. Celkom, keď som videl potom tú tabulku, že len 2800 Base Expo, tak si hovorím, že kokozol, za 300 litrov tam mohla byť trojka minimálne. Ja teda viem, že nejaké DDčka veľmi nefajtil a, a že, ten cap došiel až na konci, ale aj tak celkovo ako ten damage je mi, že veľmi špatne hodnotený za mňa. Akože na 300 tisíc dať s dedečkom a len 2800 base expo, to sa mi zdá strašne, strašne málo, lebo to není ani lietadlo v kani, byte v a podobne, aj keby to boli v podstate, tak poviem úplne to isté. Osobne by som čakal teda väčšie base expy, ale tak VGčka asi väčšie robí. No a tu máme dve tablky, koľko dostal, takže... Uh... Je to tu proste vidno, no, kde kačko 129 tisíc, celkovo to je hodne brutál. <laughs> to je fakt na No, dobrož. Toto na ráno. Káva dopytá, tabletka asi odseknutá podľa toho, že ma to prestalo paliť v krku, alebo sa rozpustila. Iriel LD, ďakujem pekne za poslanie replayu. Ja teda dúfam, že... Dobre, čítam ten tvoj nikedy, sorry, sorry, kámo, fakt, ja, ja, ja... Je to ťažké, je to pre mňa ťažké ale inak gratulka, úplná veľká gratulka k hre, pretože fakt využitá loďka a, a využitý kapitán nový, takže super sa na to pozerá. A normálne tak rozmýšľam, že ti dneska si zase dám taký, že Yu Yang Day, jak som toto videl. A najlepšie na tom je, že brzdič mi poslal Chungmu, čo je vlastne deviatka od Yu Yanga, Yu Yanga 10 a mám Chumaka. A je, nechcem predbiehať, ale ako je to na komentovanie, takže hovorím si, že ma leto to došlo skôr, takže musíme dať, musíme dať najprv Yuanga. Takže celkom fajn, Panazia vidím, že funguje zasa, čože ja mám veľkú radosť, pretože Yuang bol fakt, jak, jak, došlo do hry, sa stalo môj alebo nevšie DD, -čko. predtým bola Shima, potom ako, ako a veľmi, veľmi rád som mal, aj na klanovku, keď sme to hrávali aktívne ešte svojho času, leta páne. Takže som vždy rád, keď niekto napíše, že zrovna s Yuangom mal dobré hry. No a každopádne toto ukončíme takto, že ďakujem pekne za posledný replay, fakt veľká gratulka k hre, uh, GG a my sa počujeme na Twitchi. Pintvolo, to sa rimovalo. Dobre, dobré áno. Pa, pa.